Určite, cez hlavu. Hej! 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 Toto sme tu ešte nemali, hej! Toto sme tu ešte nemali, toto sme tu ešte, toto sme tu ešte, toto sme tu ešte nemali, hej! Ďakujeme, pripútajte sa prosím a odlietame. Odlietame. Lindaj. Lindaj, Andrejka, ale už si to môžeš dať dole. Ja štám, nechcem takým zdržovať teraz.